Veru na Orave dobre, na Orave zdravo. Ešte v dobe kamennej o tom ľudia vedeli a tak už v tomto období začínali tieto miesta osídľovať. Ani sa im nečudujem, veď to, čo si mi z Oravy ukázal doteraz, presvedčí určite nejedného Slováka, ktorý v tomto regióne ešte Priamo v horách sa krčí medzi Kysucami a Oravou dedinka Oravská Lesná. No, auto vymieňame za takéto niečo, že vraj drezina. Ale drezinu ja poznám inak. Drezina je to vozidlo také na koľajniciach, ktoré má ľudský pohon. Toto je trošku modernejšie. Železnička nás doviezla do cieľa a máme 20-minútovú prestávku, tak ako všetci turisti. A vraj je najlepšie ju využiť na takú vyhliadkovú väžu. Tak poďme sa pozrieť, čo tam nájdeme. Čo sa dá odtiaľto vidieť? Vychylovka, Mrvová Kikula, Rosutec. Ale toto je dôležité. Babia hora. Tým smerom 1723 metrov. Babia hora, ak sa nemýlim, pod ňou je horáreň, ktorá súvisí s Hajnikovou ženou od Orsága Hviezdoslava. Tak a teraz opäť dolu na stanicu. Oravská časť trate má do 4,5 km. Jazda vláčikov trvá vlastne hodinu tam aj späť, s tým, že v Sedlebeských je možnosť ísť na vyhliadkovú väžu. Vlastne z väže je pekný výhľad vlastne na okolitú panorámu okolo Oravskej Lesnej. Železnica funguje celý rok, vlastne jar, leto, jeseň. Takáto otvorená. Buď takáto drezina, alebo chodia motorová lokomotíva s vagónmi buď so strechou bez strechy, alebo keď sú extrémne podmienky, tak jazdí aj vagón zatvorený, kde je možnosť aj zakúrenia drevom. Do takej dreziny sa asi veľa ľudí nevojde. Veru, že nie. Preto je v zálohe aj väčšia dízlová lokomotívka a okrem toho ešte niečo. Dobrý deň, tak vy to tu všetko opravujete? No, a podávam ruku. Alebo ani ne. Ani ne. To je olej, hej? To je všetko z kanála. Vazelína, olej, takže prach. To je dízlový stroj. To je motorová lokomotíva, ktorú tu používame v prevádzke na tých hysterických vlačíkoch, alebo teda nie hysterických, ale tých vlačíkov s turistami. A tá motorová lokomotíva jazdí cez týždeň. Stále jazdí. Od pondelka do piatka. Toto je párna mašinka, to znamená, že tam musíte poriadne naložiť drevo. No, samozrejme. Na začiatku sa nakladá sa drevo, rozkúša sa drevo, aby to plynule postupne. Áno. Potom už keď sa to trochu zohreje, tak sa prikladajú uhlie. Tak kde je toto uhlie? Tu je pekač na kačicu. To má zásobu uhlia v kapse. Potom ešte druhá časť sa nachádza tu. Parná krásavica premáva len cez víkendy. Dá to totiž poriadne zabrať, kým sa rozkúri. Cestou hore dokonca minie až 1000 litrov vody. To je poriadne veľa. Ale stále nie toľko, koľko sa jej minie na zimnom štadióne v Oravskej Lesnej.